Keď sa objekt túžby objaví v tvojej mysli, si nešťastný. Šťastný si vtedy, keď ťa túžba opustila. Takže nech k tebe príde akákoľvek túžba, netoleruj ju. Potom budeš šťastný. Nechaj svoje túžby naplniť bez toho, že by sa ťa dotkli. Žij obratne. Ak vieš ako, rozohraj lílu, hru života. Vo vnútri zostaň rovnaký a navonok sa hraj. Prejav je hrou. Nikdy nezabudni, že osoba je pominuteľným hercom s priateľmi, telom, prvkami a mysľou. Zostaň vedomým. Buď bdelý v líle a hraj tú rolu, ktorú máš rád. Nikdy pritom ale neopúšťaj svoj zdroj. Čokoľvek príde, nechaj prísť. Čokoľvek zostáva, nechaj zostať. Čo odchádza, nechaj ísť. Vždy zostávaj tichý a miluj Boha vo svojom vnútri. To je esencia zručného žitia v prejavenom svete. Pri všetkých životných okolnostiach vždy jasne rozlišuj pominuteľné od večného. Cestou, ako žiť šťastný a krásny život, je prijímať, čo prináša a nezaoberať sa tým, čo neprináša. Príde mnohé. Uži si to a buď šťastný. Nechaj všetko na najvyššej sile. Postará sa o teba. Buď voľný v šťastí. Láska je bez pascí. Keď si šťastný, je šťastný každý. Keď trpíš, ochutnajú to všetci. Ak je tvoja myseľ zatuchnutá, ovplyvníš tým aj ostatných. Zdržiavaj sa iba v miery a šťastí. Svetlo, láska, vedomie, za to si zodpovedný. Buď šťastný a maj súcitné srdce, žij ruka v ruke s prirodzenosťou. Buď ukotvený pozornosťou v srdci a poznaj, že všetko v ňom pramení. Keď je všetko v tvojich očiach rovnaké, je to nemysľou a prvotným stavom bytia, čistým vedomím. Keď si jedno so všetkým, nechytaj sa ničoho a nič sa nezmení. Takto spojený so všetkým sa nikde nezdržiavaj, pretože to vytvára klam oddelenia seba od ostatného v pocite rôznosti. Ako sa lotos nedotýka vody, tak si nenechaj svet vstúpiť do srdca. Nie je problém byť zamestnaný svetom, keď ťa svet neruší. Práhni iba po nekonečne širokom a keď sa objavia iné prejania, poznaj, že prišli z teba prázdnoty a nechaj ich opadnúť, ako musia opadnúť vlny. Nebehaj za projekciami na plátne. Buď veľmi múdry, za každú cenu si udržiavaj vnútorný mier, nestrať ho. Veci prídu a odídu, tak nech ťa nechytia. Musíš byť šťastný v hre života, neobmedzený v mysli
a šťastný s myšlienkou na slobodu, nie v problémoch. Tu, v tomto momente, nie je utrpenie, ale denný život v ňom prebieha. Nedá sa z neho odísť. Pokús sa privítať svoje minulé problémy aj budúce strasti v tejto chvíli. Teraz. Tej sa nedotknú. Nebehaj za včerajškom ani za budúcnosťou. Odstráň všetko, čím chceš byť. Si bytím. Snaženie ťa väzní, bytie je bez úsilia. Si ním navždy. A tak buď ako Vánok, ktorý nie je pripútaný ani k smietke v záhrade, ktorou vanie. Neobracaj sa chrbtom životu vo svete, len si vždy pamätaj, že si vedomie a nedotknutý ako plátno, na ktorom sa všetko premieta. Vo všetkých činnostiach zostaň pokojný a uvedomuj si, som doma. Tvojou úlohou je byť tichý, byť čistým vedomím, bytím bez pohybu mysle. Nestaraj sa o myšlienky, ktoré prichádzajú a odchádzajú. Nezaujímaj sa o nich. Oceán sa nesťažuje na tanec miliónov vln. Žiadna vlna ho nevyruší. Nikde nebyť znamená byť doma. Nenechať sa myšlienkami pohltiť. Dovoľ im vzniknúť a prísť, ale nepripusť, aby ťa ulovili, pretože uskutočňovaná myšlienka hladovie po objekte, túži po vlastníctve. Sú iba dve voľby. Sloboda alebo šialenstvo. Vyber si teda múdro. Zlá nálada pochádza z minulého alebo je zdaním budúcnosti. V prítomnosti žiadne nálady nie sú. Zdaj sa všetkých predstav a buď aký si. Považuj sa za kozmické vedomie, nepristupuj na meno a formu. Nestrannosť je tvojou prirodzenosťou. Takto múdri nie sú priťahovaní pominuteľnosťou. Iba hlúpi lipnú na skľúčenosti a sú ubíjaní časom. Tento svet je záhradou, hrou. Počínaj si v nej múdro. Hraj dobre svoju hru. Vždy zostávaj nedotknutý v srdci skutočnosti a potom choď do sveta so srdcom, ktoré tančí. Ako hovoril múdry učiteľ, žij v tomto svete, ale nebuď z neho. Nebyť z neho znamená nenechať si ho vstúpiť do srdca, nenechať sa ním vyrušiť, ovplyvniť a zostávať stále ukotvený v srdci, prázdny. Zostávaj prázdny a vlny sveta nech si tančia. Svet je iriskom pre múdrych a cintorínom pre nevedomých. Múdremu aj nevedomému existuje svet. Nevedomému sú miery sveta mierami skutočnosti, múdremu je skutočné iba to, čo je podstatou sveta. Vedomie. Tvoja podstata nikdy neprišla a nikdy neodíde.
Dovol rozdielom, nech sú, aké chcú byť, ale ničoho sa nedrž a nič neodmietaj, pretože sa zriekneš lásky a na tom nie je nič krásne. Ulpievať na dočasných veciach znamená aroganciu, neulpievať znamená všetko milovať. Buď aký si. Ži prirodzene a nenechaj žiadne koncepty vstúpiť do života, aby rušili tvoj mier. Niet trvalého mieru v žiadnom z predmetov sveta. Je v tebe. Si to ty. Tvojou prvoradou povinnosťou je odstránenie vlastných predstav a postojov, ktorými si v nevedomosti prekrývaš mier. Keď sa ti to podarí, zistíš, že si trvalý mier.